Takže môžete kľudne volať. Takže uvidíme, že kto sa nám opäť dovolá. Takže máme linku voľnú, kľudne telefonujte. Takže sú karty premiešané, môžete opäť volať. Ak vás niečo zaujíma, trápi, tak kľudne volajte. Uvidíme, že kto sa nám opäť dovolá sem k nám do štúdia. Takže veľmi rýchlo volajte. Tak, môžete volať. Máme linku voľnú. Ak vás niečo zaujíma, trápi, tak kľudne volajte. Áno, dobrý. Dobrý. Áno, môžete. No, je pri telefóne Anna. Áno. Chcem sa pýtať na zdravotný stav svojho manžela. Áno. Narodenie 12.9.38. Áno. Anna. Áno, mám. Áno. Anna 59.990. Áno. Na zdravotný stav. Dobre. Takže aj u vás, aj u vnúčky, áno? Dobre, čo sa týka Anička u vás ohľadne zdravia. No, Anička, vy si dávajte, ja tu vidím taký väčší pozor. Vy ste si mali dávať pozor na kolena, na nohy, pozor aj kríže a pozor na klby. To sú hlavné body, na ktoré si dávajte strašne veľký pozor. Čo sa týka u vnúčky, tam by som povedala, zápal výtok jej tam ide teraz do leta, aby si dávala veľký pozor na ženské veci. Pozor u nej na priedušky, prechladnutia a pozor na zuby. Takže takisto aj vy o 16. zapálte dneska sviečku a môžete aj zajtra ráno o 9. keď budem vysielať. Takže môžete opäť telefonovať, posledné minúty tu máme. Veľmi rýchlo volajte. Tak, karty máme už premiešané, takže môžete kľudne zatelefonovať. Ak vás niečo zaujíma, trápi, tak môžete kľudne volať. Uvidíme, že kto sa nám opäť dovolá sem k nám do štúdia. Takže kľudne môžete telefonovať 09 88 700 100. Veľmi rýchlo zatelefonujte, ak vás niečo trápi, tak volajte. Takže uvidíme, že kto sa opäť dovolá. Linka je voľná. Tak, kľudne môžete volať. Takže uvidíme, že kto sa nám opäť dovolá sem k nám do štúdia. Kľudne telefonujte. Takže máme už aj linku voľnú. Áno, dobrý. Dobrý deň. Dobrý, môžete. Ja by som chcela vedieť zdravie manžela. Áno.